Je júl. Slnko páli. Vaša tekvica rastie ako šialená. A vy sa tešíte. Myslíte si, viac listov, viac sily. To je vaša najväčšia chyba. Práve teraz zničíte svoju budúcu úrodu. Pozeráte sa na zelené šialenstvo. Na armádu listov, ktorá požiera silu vašej rastliny. Prestaňte počúvať moderné rady o prirodzenom raste. To je nezmysel pre lenivých. Vaši starí otcovia to vedeli. Vedeli, že rastlina je továreň a vy ste jej riaditeľ. Táto továreň má obmedzené množstvo energie. Pochádza z pôdy, vody a slnka. Práve teraz všetku túto energiu posielate do nekonečného rastu listov a výhonkov. Plody? Tie dostávajú len odrobinky. Zostávajú malé, slabé, často zhnijú skôr ako dozrejú. Musíte tú energiu presmerovať. Musíte rastline prikázať dosť bolo zelene. Je čas na plody. A robí sa to zaštipovaním. Je to jednoduché, rýchle a kruté. Ale je to nutné. Kedy presne? To je tá najdôležitejšia otázka. Nie príliš skoro, nie príliš neskoro. Správny čas je, keď máte na hlavnom výhonku nasadené 2, maximálne 3 zdravé plody veľkosti pestie. Našli ste ich? Dobre, teraz počítajte. Od posledného plodu, ktorý si chcete nechať, napočítajte 5 až 6 listov. Za 6. listom. Presne tam. Vezmite nožík alebo len prsty a zaštipnite. Bez milosti. Odstráňte rastový vrchol. Toto je koniec rastu hlavného výhonku. Jeho práca je hotová. Teraz bočné výhonky. Tie sú ešte väčší zlodeji energie. Na každom bočnom výhonku nechajte len jeden, ten najsilnejší plod. Po tomto plode napočítajte 3, maximálne 4 listy. A opäť, zaštipnúť. Koniec. Žiadne ďalšie plytvanie. Všetky ostatné bočné výhonky, ktoré nemajú plody, odstráňte ich celé. Buďte nemilosrdní. Vaša záhrada nie je džungla. Je to produkčná plocha. Čo sa stane teraz? Stane sa zázrak. Všetká energia, ktorá by išla do stoviek zbytočných listov, sa teraz naleje do tých pár vyvolených plodov. Budete to vidieť na vlastné oči. Každý deň budú o kúsok väčšie. Ich farba bude sítejšia. Ich tvar bude dokonalejší. Namiesto desiatok malých, zhnitých guličiek budete mať niekoľko gigantov. Plody, ktoré môžete zavárať, piecť, uskladniť na zimu. Plody, na ktoré budete hrdí. Takže zhrnutie. Hlavný výhonok, 2 až 3 plody, potom 5 až 6 listov a stop. Bočný výhonok, 1 plod, potom 3 až 4 listy a stop. Všetko ostatné bez plodov. Preč? Urobte to tento týždeň. Nečakajte. Každý deň čakania je stratená energia. Vezmite osud svojej úrody do vlastných rúk. Doslova. Ak chcete viac takýchto priamych rád bez zbytočných rečí, prihláste sa na odber.